Dám si pás, hej? Daj si pás. Z bezpečnosti. Akože dneska by som to možno tu za teba zaplatil, ale inokedy ne. Že ja aj tak počkaj. Aha, dík. Ešte tu stojí jedna, tu nebereme, ale... Ako sa darí? Tak, myslím si, že je veľmi fajn. Áno? Ja som inak veľmi rád, že teraz spáchame fitness taxi s tebou. Ako už dlhšiu dobu. Ty si taká troška tajemná, Kari. Čo? No. A v čom? Ja neviem. To je práve v tom, že si tajemná, že nikto nevie, že v čom. V tom tkvie práve tá tajomnosť. Aha. Či? No a tajomná v čom? Že o mne nič nevieš, alebo... No, tak neviem, hej. Tak však viem, že práve preto som chcel, aby sme dali fitness taxi, lebo máš krásne úspechy a to ešte z doby troška skoršej. No, ale aj keď to tak sorry. Sorry. To je ako kompliment, hej. To mal byť kompliment. A myslím si, že ľudí a verejnosť bude zaujímať, aký ty máš názor na fitness všeobecne, alebo možno bikini fitness, alebo ako to vnímaš ty, ako si začínala, čo si zažívala, prečo si sa veľakrát rozhodla tak, ako si sa rozhodla, naopak, hej, takže o tom pokecáme a ideme, kam by sme dali, dáme na Kolibu? Ty si navrhla, že by sme išli na Kolibu. Hej, ja som navrhla Kolibu, to je také moje miesto odpočinku, meditácie a relaxu, kam často chodívam s obsom, takže ťa tam zoberiem do svojej svatyne. Dobre, cením, ja mám tiež rád prírodu. Takže ja prírodu milujem, strašne ma to dobíja. Aj takto, keď som napríklad že dlhšie vo fitku, tak mi to fakt dobre padne. A tým, že mám sa tak aj som donútená v úvodzovkách, lebo rada chodím s ňou von. A aj keď som chodila... Máš venku? Hej. Ako sa volá? Mia. Čo za psa? Vieš čo, Cane Corso je to taký malý macko. Áno, mám ju v byte, lebo všetci sa ma pýtajú vždy, že a to máš v byte? Áno, mám to v byte a super. Nažívame si. To dá spasiť za koľko, aby som sa vyzvykla? Ja som, no. To slniečko nás troška... No jasne. Dobre, tak odhalilo si ma, no. Zatiaľ prvá vrstva padla. Ja budem asi o 5 minút ťa nasledovať. No dobre. Dávam pás, chcem ti ušetriť. OK. No tak, jak som začala, si sa pýtal? No. Ako to začalo celé tvoje fitness, alebo šport, alebo... Lebo ono to asi bolo aj pred fitnessom, že už trošička nejaká aktivita, alebo... Hej, bola. Mňa v podstate mama viedla k športu od detstva. Môj otec robil vodné polo. Mamina robila gymnastiku a ona je v podstate taký športový nadšenec dodnes. Nechcem povedať, koľko má rokov, lebo sa zase ofučí. Ale je naozaj, že športovo aktívna, chodí do fitka napríklad. Ale však keď niekto vie, koľko mám rokov, tak si to asi ľahko vypočíta, že nemá 40 a nemá ani 50. Dobre, mami, už som skončila pri tomto čísle. No takže tvoj vek plus 16, hej? No tak ceca. Okay. No a v podstate vyskúšala som v podstate všetko, akože také tie základné športy, lebo mama povedala, že proste musím sa vedieť korčulovať, musím sa vedieť lyžovať, musím vedieť hrať tenis a potom vlastne akože som si teda ako mala vybrať. Chodila som istú dobu na plávanie, chvíľku som chodila na tenis a potom moje umelecké ja prehovorilo a začala som robiť spoločenské tance.
No. Takže to ma veľmi bavilo. Samozrejme to nie je len o tom, že máš v sebe hudbu, ale teda vyžaduje si to techniku a drezúru. Hej. A tam som sa v podstate naučila takej disciplíne, lebo my sme vlastne mávali niekedy aj dvojfázové tréningy a ja som bola v podstate na parkete naozaj, že skoro každý deň. No a vždy sa mi páčili ženy, ktoré majú vypracované telo. No a ja som si povedala, že však a prečo ja by som také nemohla mať. No a tak som začala tak nejak cvičiť a dopomohol tomu môj otco, ktorého tiež pozdravujem. A ja mám sestru, takže otcovi evidentne chýbal syn. No a keďže teda nemal syna, teda myslím si, že nie. As far as I know, nemám brata. Oficiálne nemám. Tak som dostala na Vianoce od tatina lavičku šikmu a jednoručky. No a toto bol môj vianočný darček. Ale ako aj som to chcela, lebo sme sa to samozrejme bavili. No a tak som tak začala si tak cvičkať. Doma. Muscle and Fitness som si listovala. To bolo kedy, prosím ťa? Koľko si mala rokov? To som mala 16. No, dosť dávno. OK. A strašne ma to bavilo. No to tak rada na to spomínam, jak som si tak sama robila také tréningové plány podľa teda tých predloh Muscle and Fitness. No a potom som mala také vzory. Erin Stern sa mi páči. Páčila aj páči. Podržím ti volant? To dám. Dík. Klaudia Kinska sa mi páčila. Boli také osvalenejšie babenky, že? Hej, lebo v podstate... Aj keď vtedy asi neboli iné. Vtedy ani neboli, no nie, však vtedy bikiny samozrejme ešte neboli ako kategória. No a tak som si tak cvičkala a potom som tak prišla jedného pekného dňa na tréning a tréner tak na mňa pozerá, že nie je to už také, že moc? Lebo mám tu takú moju povestnú žilku, keď ju trošku napumpujem a ona proste tam tak je. No to vyzeralo celkom zvláštne, keď som v tých tanečných šatách napila ruku a tam proste bola tá žila, no nebolo to veľmi estetické, vraj, mi sa to páči. No a tak. Super. Tak som vlastne tancovala veľa rokov a keď som skončila vlastne tú svoju tanečnú dráhu, tak som tak rozmýšľala, že čo by som robila ďalej, lebo ja šport milujem, ja neviem proste bez toho byť. A tak už mala som, keď som skončila s tancom nejakých 25 rokov, a tak som rozmýšľala, že tak asi čo by som tak mohla robiť, no ale tak aj keď teda hovorím, že vek je len číslo a si za tým stojím, ale tak proste isté veci nepustia, takže nemohla som v 25 rokoch začať robiť krasokonšovanie napríklad, alebo hrať profesionálne tenis a ja som ešte stále mala takú túžbu, že by to mohlo ešte niekde vypáliť, no a tak som si hovorila, že ten fitness, že to by bolo OK. Ty som mala 25 vtedy, keď si začala akože vyloženie, že... No tak myslím si, že cca 25 som mala. Myslím si, že 25, hej. To si od tých 16 do 25 cvičila si sama? Super. A tancovala pri? Hej, ako tie tréningy boli samozrejme, že inak koncipované, lebo tak ja som si cvičila doma, to bola jedna vec. Hej. Ja som potom chodila aj do fitka. Ale tak samozrejme, že keď si na to teraz tak spomeniem, tak také úsmevné to bolo, lebo však som nevedela vôbec, ako má byť koncipovaný ten tréning. Ja som si tak cvičila len to, čo ma tak napadlo. A my sme hlavne robili veľa kardia na tých tréningoch, lebo však jasne išlo o to. No a mi sa strašne páčila body fitness kategória a to som chcela vlastne robiť. Aj s tým som prišla vlastne za Soničkou Kopčakovou, že proste by som bola rada, keď ma trénovala a že
ja by som do toho šla. No a potom som išla vlastne na súťaž, a to si neviem, nespomínam, že to bolo v Piešťanoch alebo niekde, ale to nie je podstatné je, že som tam videla Adelu Ondrojovičovú a som si povedala, že wow, že proste týmto smerom by som chcela ísť. No a my sme vlastne so Soňou aj s Rudkom začali v podstate ako keby sa pripravať na ten body fitness. A to bolo tiež také úsmevné, lebo keď som prišla za ňou, ja som mala 47 kg, tak ona tak na mňa pozrela, že no, že trošku genetika tam je, ale teda, že chce to veľa práce a ja som... Žila by bola? Žilka by bola, aj nejaké možno genetické predispozície by boli, ale že teda chce to veľa práce a ja som povedala, že OK, že ja som perfekcionista, keď sa niečo rozhodnem, že chcem, tak ja fakt, že si za tým idem. Niekedy aj cez... Teraz už nie, ale v minulosti tak, jak sa hovorí, že cez mŕtvoly, cez bolesť a cez všetko. No a tak sme začali vlastne trénovať. No a potom došla bikini kategória a proste to len tak v rámci rozhovoru, že tak a neskúsime to. No, tak sme to skúsili. A ako to kde začali tie tvoje prvé preteky alebo možno úspechy bikini fitness? Vieš, ono to bolo tak, akože celkom si myslím, že to bolo tak rýchlo, že som to ani nečakala, lebo v podstate ja som na prvej súťaži bola v Humennom, to bola nominačka. Tam som skončila vo finále, myslím si, že 5. som tam bola, ale nevedela som vôbec pozovať, lebo ja som bola nacvičená, že však ja idem do body fitness, tak ja som si body fitness pozovanie robila. Takže to bolo celkom vtipné aj z tých fotiek, že všetky tak tam stoja tak a ja tam stojím takto. A ešte Gabika Mosnová mi, tak ona bola v porote a ona mi tak ukazovala, že... A ja že dobre. No a druhá súťaž vlastne bol Tatranský pohár, tam som skončila druhá. No a potom boli majstrovstvá Slovenska, kde som vyhrala. A potom som vlastne išla na svet. Tak to bolo. A potom... Na svete? Na svete mám na to veľmi pekné spomienky, lebo to bol pre mňa taký veľmi silný aj športový, aj emočný zážitok. Ja som bola nadšená, že som sa vôbec dostala do repre a že ma tam zoberú. A strašne som sa bála, že spravím hanbu. Lebo takéto moje sebavedomie bolo také malinké, že Pane Bože, to bude hanba, že keď proste sa vrátim a nič. A keď som postúpila do finále, tak to už bolo pre mňa, že som bola šťastná jak blcha, že dobre, nebude hanba, bola vo finále. No a na ďalší deň vlastne bolo finále a tam začali vyhlasovať 6., 5., 4. A ja že OK. No a potom vyhlásili 3. a ja som sa opäť tešila, ešte pri tom 4., že super, že bude medaila, že najvať 3., že to je super. No a vyhlásili 3. a ja už vtedy, že... No a potom sme tam stáli vlastne dve s takou Slovinkou a keď vyhlásili ju, tak proste ja, že to... Proste vieš si predstaviť tie emócie, to bolo proste brutálne. No a však slzy, rev, plač, všetko tam bolo. No a ja som teda potom zaliezla do zákulisia a teraz pán Čižek došiel za mnou, že kde si, že absolútka. A ja som nevedela, že čo to je, lebo ja som proste bola úplne mimo. A že absolútka, že ešte choď. A ja že aha, tak som si utrela takto akože slzy, vyšla na pódium a tam ešte pán Matejčka mi tam kričí, že Karina, bojuj, lebo ja som bola v takom transe, že ja, že nevadí, že vyhrala som svet, že akože čo, že jasné, hotovo, nepotrebujem absolútku. A mi tam kričal, že Karina, bojuj, tak ja, že však keď už som tu, tak zabojujem. No a potom teda akože sme zase zaliezli, potom ma vyhlásili. A ja som bola úplne v strašnom šoku, fakt ako úprimne, lebo bolo to pre mňa nečakané. No a potom som išla ešte na Arnolda do Madridu, tam som skončila druhá. Tam ma zase vlastne predbehla tá, ktorú ja som predbehla na svete, takže sme si to tak vymenili, ale... V kategórii, hej?
myslím si, že bola ona vtedy lepšie pripravená a ja už som bola strašne unavená. Ja už som to cítila, že už to bolo také, že tu máš, že už stačilo. A tak najkrajší zážitok fakt, čo som tak mala, bol z tých majstrovstiev sveta, tam som to fakt, že nečakala. Tam to bolo úplne, že jak z jasného neba, ja, že OK. Wow, super. No, bolo to akože rýchle, hej, takže ty hovoríš, že to bolo rýchle v rámci, ja neviem, roka, alebo ani nie. Tá absolútka, ale zasa ty už si cvičila v podstate 10 rokov. Hej. Áno, lebo bolo to rýchle, lebo potom vlastne prišli zase majstrovstvá, potom bolo ešte Evius Pro Prague, tam som vyhrala tiež. Tam si vyhrala kategóriu? Tam som vyhrala kategóriu, potom vlastne Mozolani Classic, to som vyhrala dvakrát, absolútnu víťazku. Majstrovstvá Slovenska potom boli vlastne ďalšie rok, kde som vyhrala akože po druhýkrát. Absolútku? Mozolani Classic. Jedenkrát? Dvakrát Mozolani Classic. OK. Takže 3-krát absolútka? Hej, raz zo sveta, 2-krát z Mozolani a vlastne 4, lebo ešte som potom 2013 to bolo, to som išla na majstrovstvá Európy do Santa Susany. A v podstate tam som sa chcela rozlúčiť s tou svojou aktívnou bikini kariérou. A tiež to inak bol taký stres, lebo som si to tak vysnívala, že aké by to bolo super, že by som sa rozlúčila, že by som bola ako majsterka Európy, že to bolo úplne že super. No a ešte brutálnejšie by bolo, kebyže aj absolútkou sa rozlúčim, no a sa mi to splnilo, lebo ja verím, že keď niečo veľmi chceš, tak sa to splní, keď na tom makáš. No a v podstate to bola moja posledná súťaž, tá Európa v 2013. No a ja som potom teda chcela robiť body fitness, lebo mi to prišlo také viacej športové a v podstate taký môj prvotný plán, lebo bikini nikdy nebol môj plán. Fakt preto ja to tak hovorím, že ja si vážim všetky tie úspechy, lebo stále ma to nemalo síl aj zdravia. Ale vždy ten body fitness bol pre mňa taká meta, taká druhá, taká ďalšia stanica, no ale nevyšlo to úplne. Ale však nikdy nehovor nikdy. Presne tak. Ja si myslím, že dneska, keď sa pozrieme na tých pretekárov a na ten vek, tak ani v babách to nie je vôbec žiadny problém v relatívne vyššom veku, relatívne, lebo dneska to troška skresľujú tie bikiny, ktoré v podstate v juniorskom veku niekedy dosť často debutujú aj medzi ženami. Ale vlastne ono je to kategóriou, lebo ten čas tam je relatívne skrátený na to, aby niekto bol fakt dobrý. Tak ale vieš, ešte tu mám aj Masters, to je za chvíľu. Tak trošku ešte pocítim. Kývkáš a bude. Ako ja nemám súťažné ambície, ja vôbec nechcem momentálne poberať týmto smerom. Aké sú tvoje ambície? Vieš čo? Čo sú plány teraz, momentálne bez prozor? Ja som bola 5,5 roka zamestnaná v jednej firme a ja som v podstate všetko stíhala popri práci. Tá práca si vyžadovala veľa cestovania, takže bolo to naozaj pre mňa veľmi stresujúce obdobie, lebo chcela som aj šport, chcela som aj prácu, aj kariéru, aj všetko som chcela. Ale človek časom pochopí, že nemôže mať všetko a treba sa rozhodnúť. No a v podstate to, čo sa mi stalo pred 2 rokmi, tak myslím si, že to bolo taký výstražný prst, dosť teda výstražný, že teda sa už rozhodni a rob buď to alebo to a v decembri som sa vlastne rozhodla, že chcem sa venovať športu, lebo to je mi bližšie a v podstate naozaj, že celý život som v tom bola od malička a že chcem v tom ešte niečo dosiahnuť, takže ja som to robila ešte aj po práci, lebo ja som blázon. Ja som vlastne po práci utekala domov, vyvenčila som psa a utekala som do fitka, kde som mala klientky. No ale ono to bolo fakt psycho, lebo sociálny život žiadny. Vlastne okrem roboty a fitka fakt, že nič. Takže
A potom som si povedala, že takto žiť nechcem. Nie je dobrý plán. Takže teraz sa venujem trénerstvu. Mám klientky svoje, pripravujem aj vlastne jednu pretekárku, ktorá teraz bude štartovať na jar. A vlastne som si podala prihlášku aj na reprezentačnú trénerku. Takže uvidíme. Myslím si, že za pokos mi to stojí, nemám čo stratiť. A uvidíme. Chcela by som sa tak viacej angažovať v športe a vlastne v tom, čo ma naozaj naplňa. A veľa ľudí sa ma pýta, že prečo nesúťažím, že by som mohla, že už postavu na to mám. Dík. Super. Ale myslím si, že človek na to potrebuje byť nejakým spôsobom, že musíš byť na to nastavený, vieš to sám, že a ja na to teraz nastavená nie som, nechcem to a viem, že keby som do toho išla, tak by to bolo len preto, lebo by sa to málo, alebo ja to tak vlastne necítim teraz. Možno, že raz to tak pocítim a možno si fakt poviem, že len tak z halu, že si skúsim proste Masters, alebo uvidíme. Jasne. Zatiaľ tie súťažné ambície nemám a... Ty ešte aj rozhoduješ? Áno, ešte aj rozhodujem. A to ma tiež veľmi baví. Je to zase z tej druhej strany a ten rozhodcovský kurz som si robila práve preto, že keď už nemôžem byť, alebo som nemohla byť na pódiu, skôr z tých zdravotných vecí, tak že budem teda aspoň na tej druhej strane barikády. Aspoň pod pódium. Keď už nie, presne, tak ja som pod pódium. Schovaná v tomto, v rozhodcovskom mundure. Ale je to zaujímavé. Super. Čo ťa najviac, alebo čo ťa baví na tom rozhodovaní najviac? Keď sú tam na pódiu, hej, kulturisti, body fitnessky, bikiny, dneska už fyzici aj. Čo ťa najviac baví na tom? Vieš, vždy som taká excited, že kto príde a kto ako bude vyzerať. A fakt, že máme veľmi dobré pretekárky a dobre sa na to pozerá aj pretekárov, že si povie, že wow, že super, že wow. A človek je potom taký pyšný, že proste malé Slovensko a koľko úžasných ľudí, športovcov tu máme. Ono vyzerá, že tvoj záujem je skutočný, ten šport alebo tých ľudí. Ono to možno znie ako klíše, ale ja šport milujem, Ono to aj... Vieš, lebo... Tak neprípadne ako klíše práve. Vieš, lebo mám niekedy taký pocit a možno sa teraz na mňa niekto nahnevá, ale však nech sa hnevá, kto chce. To je dobré. Ja mám totiž niekedy pocit, že sa z niektorých ľudí vytráca taká tá športovosť alebo tá športovnosť, taký ten športový spirit a stáva sa mi to hlavne pri dievčatách, ktoré prídu, že chcú ísť na súťaž a naozaj, že ešte nemá ani pomaly žiaden kontakt so športom ako takým, nemá žiaden kontakt s fitkom, ale ona sa rozhodla, že v januári sa rozhodla, že ona chce ísť v apríli na súťaž, čo mi príde naozaj, že je scestné. A ako keby mám taký pocit, že všetko ostatné už je, všetko je, výzaž je, všetko je spravené a to najdôležitejšie vlastne tá športová príprava tam chýba. Hej. Takže to je môj názor a stojím si za ním, lebo... Ja s tebou úplne súhlasím, akože to a nehovorím len pri devčatách, ale aj pri niektorých chlapcoch sa to stáva, že... Tá doba je proste preunáhlená. Ako dúfam, že sa Čavo na mňa neurazí. Ja som to zažil presne včera. Naposledy s chlapcom. Ako nie je to nič zlom, lebo on to priznal nakoniec, hej, ale tie veci proste potrebujú určitú sekvenciu, určitú postupnosť a je úplne zbytočné, aby niekto urobil niečo, vydal kopec energie a nakoniec ešte možno bol frustrovaný, hej. Proste to, ja neviem, prečo to tí ľudia robia, hej.
To je možno práve to, že nemajú takú tú, že tam chýba možno taká vnútorná motivácia, že je tam len tá vonkajšia, že možno, že ľudia čakajú úspech a tak ďalej. A mne sa veľakrát aj stalo, že mi ľudia povedali, že no a veď ty o tom nič nevieš, že veď ty si prišla na súťaž, všetko si povyhrávala, len... By the way, si 10 rokov už cvičila. Hej, len to, áno, hej, lebo tak nebudem každému rozprávať tento príbeh, ale keby sa niekto nad tým možno zamyslel, tak by si, alebo ma poznal, tak by si povedal, že aha, že naozaj, že to nebolo tak, že ja som si jednoho dňa povedala, že ja začnem cvičiť a myslím si, že to bolo aj na mne vidieť, že brala som to ako šport, do dnešného dňa to tak je. Jasné, ako tá víza, všetko k tomu patrí, ale prvorade je to cvičenie a hlavne, aby to cvičenie, aby ten šport nebolel, lebo naozaj sa mi stáva to z praxe, hej, že baby prídu a proste chce už dvíhať aj takú váhu a tam takú váhu a pozerám na ňu, že halo, ale ako teraz nejde o to, že teraz po 2 mesiacoch mi tu chceš drepnúť s neviem koľkatými kilami, tam naozaj, že nejde o to. Potom majú problémy s chrbticou a s hormónmi pri tých všetkých nastaveniach, čo niekedy prídu, že povedia, čo jedia, tak normálne iba, že vážne? Je to tak. Strašne veľa informácií je totiž to na internete, ľudia si tak medzi sebou hovoria. Na jednej strane, že keď som hovoril aj o tom klientovi mojom, inak super chalan, tak som si uvedomil, že vlastne ono preto chodí ku mne, hej, že on v podstate, oni to potrebujú tí ľudia. Oni potrebujú tí ľudia niekoho, kto im fakt objektívne, nie len, že ich s prepáčením dosere, akí sú a mali by byť, ale aby im pomohol, aby im ukázal, lebo oni nemajú tie skúsenosti, takže od toho si myslím, že si aj ty a možno aj ja, alebo sú ľudia, ktorí vedia ich objektívne nasmerovať, lebo tých ľudí je strašné kvantum. Dneska kto chce cvičiť, kto chce pretekať a tak ďalej, čo je na jednej strane super. Kto chce trénovať, myslím druhých, lebo aj tých ľudí je veľmi veľa a... To je tiež pravda, no. Tak to už... Každý si musí hľadať svoju adekvátnu klientelu, ja tomu tak hovorím. Hej, že keď niekto spraví kurz, tak jasné, že skúseností má málo, no tak zobere babku, detka svojho, hej, že proste tak postupne musí budovať, hej. Hej. Každý svojím tempom, ale mal by ísť od piky, takže. Aha, dobre, super. Dobre, dobrú chuť. To je krásne, keď sa takto zobúdza všetko. Tá príroda. Hej. Viac a viac vtáčikov. Hej. Ja to vidím doma, na parketách, chlpy. Aj, áno. No, prichádza jar, bez zmení srst. Takže mám taký, vieš, také svetielko, že blík, prichádza jar, Plzne mi pes. Ja som zvedavá teraz vlastne na tie jarné súťaže. V podstate, kedy tuším, že 8. apríla je v Michalovciach prvá. Už? Aha, to je čo? Vieš čo, neviem úplne, jak sa to volá, ale viem, že to je v Michalovciach a je to 8.4. a idem tam vlastne s tou svojou zverenkyňou. Aha. Tak uvidíme, že čo to dá. Budem držať palce. No, ďakujeme. A republika je 22 ženy? Myslím, že áno. Lebo mne to tak blbo vychádza, že 22 apríl je aj majstrovstvá republiky Čiech. A tam mám 1 alebo 2. Takže to je celkom sranda, no. Že, lebo jedna ide prvýkrát v Čechách a oni tam majú Moravu, kvalifikačku týždeň predtým. Takže tam budem isto, ale týždeň na to je republika, kam teoreticky by sa mohla dostať, ale zasa 3 wellnessky idú tu prvýkrát na republiku.
Na koľko súťaží ideš rozhodovať na jar? Vieš čo, neviem. Neviem ešte, či vôbec idem túto sezónu. Minulú sezónu som rozhodovala juniorov, vlastne majstrovstva Slovenska. Takže to bol taký pekný zážitok. Inak je to celkom dosť formovo, no to tak vyzerá, že je to jednoduché, ale naozaj veľký záujem je či už pri ženách o to bikini fitness, alebo pri mužoch men's physique. Fakt tam bolo kopec pretekárov. Tak človek potom cíti aj takú zodpovednosť, že na každého sa chceš pozrieť, aby si nejakého náhodou aby človek neprehliadol. Čo je pri tých kategóriách fyzikovských a bikinárskych dosť rachot, že? No, je to ako nejaký také psycho, lebo fakt je tam strašne veľa tých ľudí. No. Vieš, tak pri tých kulturistických kategóriách tam ich zase až tak strašne veľa nie je. A kontrast je väčší. Ako bez ohľadu teraz na taký ten všeobecný moment, že či teda wellness babské áno alebo nie, ty si myslíš, že nebude tam nejaká migrácia z druhých kategórií alebo napríklad z bikin? Myslím si, že bude. Určite tam bude, lebo vieš, tá kategória vznikla z nejakého dôvodu. Teraz tuším aj ešte nejaká kategória má byť, neviem ako sa volá, ale dievčatá sú tam oblečené. OK. Vlastne neviem, ako sa to volá. Na tej kategórie vlastne vznikajú však, lebo dopyt je veľký. Uvidíme, no. Lebo však vieš, vieš, že ako to bolo, vieš, keď začínali bikiny, ako bikiny vyzerali. Respektíve, že čo bolo tam požadované, respektíve príliš veľa svalov bolo už na škodu. No ale teraz keď si pozrieš niektoré bikinárky, tak niekedy nevieš, že čo je také želateľné, lebo sú tam také celkom rozdiely medzi tými jednotlivými súťažiacimi. Takže to, že vznikla tá wellness, tak to si myslím, že je práve preto, že tak, ten dopyt a ono, ako ja sa, ako tým ortodoxným, čo vyrastali s kulturistikou a FBB, tak sa nedivím, že možno aj niekedy odsudzujú tie wellness kategórie, ale zase na druhú stranu musí sa to vidieť z toho, lebo dnešná ekonomika a svet funguje na množstve, hej, a proste ako AFBB a vedenie AFBB podľa mňa nemôže dovoliť si to, aby ľudia v druhých, alebo nešli do AFBB a išli do WBFF alebo do nejakých tých naturálnych federácií a tak ďalej, lebo to je potenciálne ďaleko viac ľudí. Určite. Takže akože keď sa na to pozriem z toho organizačného alebo vôbec funkčného hľadiska, ja sa tomu AFBB vôbec nedivím, že dávajú zelenú tým novým kategóriám. Pretože proste tak to je. Hej. Tak to je. Ja si pamätám, keď som ešte ja vlastne súťažila ako bikini a to teda ako nebolo až tak nejak extra veľa rokov dozadu, však to je v podstate 5 rokov, 4-5. A vtedy tiež boli také názory, že bikini a všetci sa tomu tak nejak ako smiali v podstate. Hej. Ale priťahlo to veľmi veľa ľudí, lebo ten životný štýl to tu je. A veľa babí aj takých, že ja mám také klientky, že sa dávajú do formy po porode napríklad a cvičia so mnou, ja neviem, rok a pol a asi tak hovoria, že no možno, že keď to bude pekne vyzerať, že by som aj skúsila súťaž, vieš, čiže dostupnejšie je to. Ja práve, vieš, tým, že bude aj podľa mňa časom ešte určite budú vzniknú nejaké nové kategórie práve kvôli tomu, že nie, že na pódium príde 50 pretekárov v jednej kategórii, ale že sa to tak trošku... A my sme tu, myslím, ešte aj dosť rozmaznaní u nás na Slovensku, lebo keď som sa bavil so Števom, že oni boli pozrieť na nejaké súťaže tam aj v FBB, a povedal, že to je úplne že konec, že proste to akože bikiny a takto, akože to ťažká havárka, ťažký prúser, akože tam, že regulérne
tretina bab vyzerala úplne tak, že oni sa hanbili normálne, že sedia v pódiu a že to ani nevyzeralo, že akože normálne, že vôbec chodí do fitka. Že proste taký úlet, hej, a tam je to že úplne bežné údajne, takže... Tak áno, lebo oni to tam asi tak berú, vieš, tak americky, funny. Tak strašne, že funny, že však super, že proste bola tam, dokázala si to. Hej. Ja si myslím, lebo ja už som nad týmto tak párkrát rozmýšľala, že napríklad ja keď som súťažila, tak v podstate tam si mal rôzne výkonnostné kategórie. Čiže ty si vlastne začal ako keby tancovať, bol si neregistrovaný alebo začiatočník a potom si prechádzal vlastne rôznymi kategóriami, oni to tam mali pomenované, že D, C, B, A, S. A v podstate to S-ko bolo už také, že naozaj, že si už na nejaké naozaj, že profi úrovni. No ale na to, aby si sa dostal do ďalšej kategórie, tak si potreboval získať body. Hej, že nejaký bodový zisk, ktorý ťa oprávňoval ísť do ďalšej kategórie a nejaký počet finále si musel mať za sebou. Hej. No tak napadlo, že vieš, že možno časom, že aj pri tomto fitness by to tak mohlo byť, že naozaj, aby sa na to pódium, vieš, možno dostali naozaj aby to fakt nebolo také, že hoci kto s prepáčením z ulice sa natrie a ide súťažiť. Vieš, čiže... V Čechách majú nominačku minimálne, ktoré tu kedysi bývali, tuším. Áno, bývali. A tam majú aspoň nominačku. Čechy, Morava a potom je Republika. To sa mi zdá aj také... Vieš, že má to hlavu a petu, lebo naozaj, že majstrovstvá Slovenska, tak už to má aj takú nejakú hodnotu, by to teda malo mať aj, že nemôže tam ísť každý. Hej. No, to je paradox, že tam to majú tak, ako by to skôr malo byť urobené na Slovensku, lebo zasa v Čechách môže ísť v podstate každý na akúkoľvek súťaž do zahraničia. Čo na Slovensku nie je. Áno. A teraz nechcem povedať, či je to dobré alebo zlé, zase je to tak. Je to tak. Takže paradoxne potom ale zasa tá úroveň v tých Čechách, tých súťaží, čo viem, čo sa rozprávam s ľuďmi a klientami z Čech, tak zasa dosť trpí tým, hej, že oni v podstate serú na tie republikové preteky, lebo každý druhý chce dnes profikartu, ak nie dvaja z troch a chcú ísť aj tak von, hej. No ja napríklad čas, keď som robila spoločenské tance, tak my sme chodievali aj na také veľké medzinárodné súťaže a ako vedeli sme, že nemáme tam v podstate šancu pri tých menách, čo sme vedeli, že tam budú súťažiť, ale vždy tak tréner povedal, že aspoň si to okúsite, že aké to je vlastne tancovať na takom parkete proste s takými ľuďmi. A fakt to bol zážitok, boli sme, chodievali Taliansko, Bulharsko a naozaj si bol šťastný, že si proste zatancoval medzi tými zvučnými menami na profesionálnom parkete s úžasnou hudbou a tak... Aj o tom to je. Aj o tom to je, no. Tak. No dneska pokračujeme s fitness taxi. Mali sme pršalo. Pás mám. Pár dní pás má. Pár dní pršalo, tak sme nechceli, dneska už konečne svieti slniečko. Tak. Preskákala si toho dosť, Karina. Tu? Doľava? Doprava. Doprava. To sa povie porucha laterality. Preskákala, no. Ale ja sa z toho snažím vždy vyťažiť niečo pozitívne, aj keď ono to znie niekedy tak fakt blbo. Že čo je na tom môže byť pozitívne, ale ja vždy niečo nájdem. Ja vieš, minimálne ma to vždy treba zblížim možno ešte viacej s rodinou a tak.
Ja mám taký pocit, že aj čo sa týka klientiek, že okrem toho, že sa starám o ich telo, tak niekedy mám, nie že niekedy, ale často mám taký pocit, že sa starám aj o ich dušu niekedy, že za tým napríklad prejedaním alebo sú aj väčšinou také psychické nejaké problémy a emočné stavy. Takže aj to náplňa ma to, že nie je to v podstate len trénerská práca v zmysle, že vieš, že iba niekomu povieš, koľko má urobiť opakovania sérií, ale aj tak ho možno rozveselíš a príde na iné myšlienky, takže tá práca ma veľmi náplňa, veľmi. Aj, to s tebou úplne súhlasím, lebo aj ja to čo robím s klientami, tak to ako to najťažšie, alebo proste tam momentálne už pokiaľ človek si prejde, zvládne technickú časť, výživou, tréningov, proste v zásade vie, čo má presne urobiť, To nie je namáhavé, ale to namáhavé vidím práve počas dňa z 80% práve tú ľudskú interakciu, komunikáciu, čítanie medzi riadkami, pod riadkami, pred riadkami, za riadkami, aby sa v podstate pomohlo tomu človekovi dojsť tam, kam má, pretože on netuší, ako tam má doraziť, aj keď veľakrát niekto to skúša, že proste radí, ako má doraziť tam, kde ešte nikdy nebol. Ja mu to nevyvracam, ale také troška nelogické. Tá psychika zohráva strašne veľkú úlohu, takú možno hádam aj takú, neviem koľko percent by som jej prisúdila, ale určite dosť. Lebo tréning je jedna vec, ale potom vlastne to, čo robí ten človek, keď není s tebou, čiže ďalších 23 hodín. Že 100%, ja to vidím tak, že myšlienka je nadradená štruktúre. Alebo úvaha je nadradená štruktúre. To znamená, že bez toho, že by to je prvotné, to je primárne, tá štruktúra, to už je ten tréning, to je to jedlo, to je a pokiaľ tam ten myšlenkový alebo ten moment úvahy nie je taký, aký by mal aspoň zhruba byť, tak celá štruktúra, práca so štruktúrou, tréningom, potravinami, diskutovať je absolútne bezpredmetné, ale absolútne bezpredmetné. Určite. Ja s týmto diskutovaním to ma napadla včera tak niekedy napadnú také veci, hlavne keď sa prechádzam okolo psom. Tieto diskusie večné. Ja som z toho normálne na nervy. Ja mám fakt pocit, že ľudia najprv chcú diskutovať a chcú všetko mať, ako keby, vieš, všetko spísané, všetko, čo majú robiť a ťažko im niekedy vysvetliť, že proste to, čo zabralo mne, nemusí zabrať a možno aj nezabere tebe. Ako keby chcú, vieš, takú šablónu, podľa ktorej chcú ísť a ešte ani nič si nevyskúšajú a už by chceli všetko také striktné, ale to proste tak nefunguje. Ja v určitej fázi, ako veľmi dobre hovoríš, lebo ja v určitej fázi nemám problém diskutovať, debatovať do poslednej molekuly o veciach. Do poslednej molekuly, ale v zásade platí, že hlavne u tých začínajúcich alebo klientov nových viac platí, že čím viac potrebuje a chce diskutovať, ešte nie sa niečo urobilo, tak tým to má menší zmysel s ním robiť, proste to je. A naopak, čím menej niekto diskutuje a má tendenciu zobrať informáciu, začať to robiť a potom už spätne vyhodnocovať a potom poďme prípadne diskutovať, to je úplne niečo iné, ale a priori proste s úvahami alebo myšlienkami a bohužiaľ veľakrát vedomostiami, ktoré on má debatovať, je tak, ako ty hovoríš, náročné a vyčerpávajúce. Hej, je to, lebo ako určite, ako zase je fajn, keď ten človek má aspoň nejaké základné info o niektorých veciach. To je jasné. A že teda nie je úplne taká ovca, hej, že ty mu povieš, že má jesť mrkvu celý deň a on bude jesť mrkvu. Ale také tie internetové, asi vieš, také tie diskusie, čo, koľko, kedy, ja neviem, jesť po 6, nejesť po 6, jesť sacharidy, nejesť sacharidy a kedy a ako a v akom množstve.
A potom už sa to až tak znervozňuje, nie? Že Pane Bože, začne najprv cvičiť, uprav proste stravu, že nie je z hovadiny a potom, keď sa dostaneme z toho štartu aspoň, neviem, do štvrtinky, tak potom si sadníme a porozprávame sa, že OK, ide to, funguje to. Bude o niečo. Áno, nastala nejaká zmena, je to nastavené fajn, tak na čo to meniť, že keď ten záprach je dobrý, tak na čo ho meniť, A ľudia mám pocit, že stále vymýšľajú, lebo neviem, videl som hentam a hen taký výživový doplnok a taký výživový doplnok a je to dobre a treba mi to, pozerám na to, že má zlata. Ja mám teraz jednu babu, čo ju pripravujem na súťaž, tak jediné, čo sme akože z výživových doplnkov jedáva proteín a to tiež jak nie extra často. BCAčka a decit a vyzerá, nechcem hrešiť, ale jak sa to pekne povie. No. Píp. Akože vážne. A pritom, vieš, akože len normálne jedla to, čo mala a nevymýšľala. No jasné. Akože každá zbytočná, podľa mňa chémia, ja som v tomto taká, že na čo zbytočne si dávať hlúposti a zbytočne ide to rozhádže a hlavne v začiatku, hej, že keď cvičíš proste rok, dva a to niekedy tak dievčatá prídu a čo mám brať? To mám narážne zaujímavé, čo mám brať? Zober si odo mňa radu, že nič, zatiaľ, začni cvičiť a potom neskôr sa o tom pobavíme. Tak ale reklama je sviňa. To je ten marketing, to zabíja. Úplne, takže keď niekto s pekným telom sa odfotí na nejaký doplnok, že toto ti pomôže schudnúť, tak aj ona to potrebuje, alebo všetci to potrebujú. To je likvidačné, akože ja sa trúfam povedať, že to je pre drvivú ľudí likvidačné. Lebo oni sa zbavujú, oni sa chcú zbavovať zodpovednosti, ktorú a priori nemajú. Ešte nevybudovali si nejakú zodpovednosť voči tomu, čo robia, cvičeniu a strave. A oni hneď chcú zvalovať zodpovednosť za ten doplnok stravy, za toho poradcu, za toho trénera. A ešte keď tam ostáva nejaká zodpovednosť, ktorú by mali mať a preberať, tak to hodia ešte na 4 doplnky a teraz už to je všetko OK. Lebo oni tam si myslia, že je riešenie, ale to riešenie je tu. Ešte jedna vec, že ľudia chcú všetko strašne rýchlo. To je na tomto najhoršie. Všetko chcú mať teraz, tu a teraz a hneď a teraz. A v januári prídem na prvú konzultáciu a už v apríli idem na súťaž. To je na tomto, že proste všetko musí tak dozrieť a ľudia chcú strašne, taká rýchla doba je, čiže akože chápem, hej, lebo proste žijeme v nej, ale niektoré veci sa nedajú urýchliť, hej, ako dajú, ale potom to nie je to, čo by sme chceli. Neviem, či som to spomínala minule, ale že proste s ovocím, hej, že, alebo s jablkom, že proste to musí nejak dozrieť a vtedy to má tú správnu chuť a keď to urýchlíme, tak síce akože vyzerá to pekne, ale vnútri je to také všelijaké a nechutí to tak, jak by to malo. Takže na niektoré veci človek musí dospieť, dozrieť aj nielen v cvičení, aj tak vo všeobecnosti. Hlavne mentálne. Že mám takú nejakú filozofickú... Vidíte karta, však to je dobré. Ja si radšej ty, lebo ja mám fakt dneska taký filozofický mood, vieš, taký, aby som to tak akože filozofovala. Ideš mi na nôtu. O tom to celé je. Vieš, proste, keď je tá úvaha, myšlienka nadradená tej štruktúre, tak pokiaľ má človek tie myšlienky a úvahy ujasnenejšie a čistejšie, tak tým pádom aj je schopný tú štruktúru lepšie uchopiť. Lenže ľudia nemajú v tom základe jasno, to znamená, potom sa divia, že tá štruktúra je neuchopená. To znamená, že to z môjho pohľadu, čo ty rozprávaš, to není sú filozofie, alebo to je aplikovaná filozofia, to znamená, že treba vedieť. A buď to sa tomu človek prepracuje, precvičí, predietuje, ja neviem čo, alebo zobere túto úvahu, povie, ok, dáva zmysel, osvojí si ju a ušetrí si možno 5 rokov, hej. Pokiaľ niekto to berie ako tlachanie, no tak to je jeho problém. Ešte potom sú tu ešte také ďalšie úrovne, že ako prvá je klienti alebo tí cvičenci, ktorí naozaj že trénujú preto, lebo sa chcú cítiť lepšie, lebo chcú lepšie vyzerať a potom je tu tá druhá časť ľudí, ktorí chcú súťažiť a
ja nechcem teraz, aby to vyznelo tak drsne, ale je to tak, že jednoducho genetika tam zohráva strašne veľkú úlohu. A niekedy ako keby niekto sa nevidel v zrkadle, alebo nevedel pochopiť, že nemôže byť každý proste kulturista, nemôže byť každý bikini a nemôže byť každý body, lebo jednoducho na to musíš mať nejakú predispozíciu. A jednoducho, keď máš napríklad, že nemáš úzky pás, tak v živote už uši nebudeš mať, alebo jednoducho, že máš krátke nohy, alebo proste, že celkovo tam tá symetria nie je. Hej, to je ako keby, že ja by som strašne chcela hrať basketbal. Moja mama napríklad chcela strašne hrať basketbal, no ale keďže má 160, neviem, 8 cm, tak asi, že vieš, a to sú tie veci, že neviem, tak zamyslím, že na toto asi nemám, alebo že ja neviem, chcela by som byť spevačka, lebo proste všetci teraz spievajú, ale tak nemám na to, tak nemôžem to proste robiť, lebo Boh mi nedal tento talent, hej, že každý máme nejaký iný. Ja napríklad by som chcela fakt spievať, ale vážne mi to nejde. Skúšala si? No, hej, ale bolo mi povedané, že to není moc, okej. A ja som si myslela, že je. Vidíš, tam bol toto, že ja som si myslela, že super, že mám taký, vieš, taký hrubý hlas, taký zamatovo prefajčený, že však ako dobre to bude, vieš, úplne. A, no ale ne, mama, že prosím sa. Ja, že mama, myslíš, že nemohla by som? A úplne proste, ona ma úplne na mňa pozerala, niekedy s mamou tak srandujem, vieš. A ona niekedy ma zlata nevie, že či ja si nerobím srandu, alebo či to myslím vážne, vieš. A ja som tak došla a sme začala spievať takú pesničku od Alicia Keys. Ja, že však sa aj podobá mene, že išlo by to, ne? Mama úplne na mňa pozerala, najprv, vieš, taký strašený pohľad, že... A potom, že... Ale nie, že... A ja, že prečo nie? Že však, ale vôbec ti to nejde. No. Takže proste máme každý talent na všetko. Ja by som išiel ešte za niekým... Za niekým erudovanejším? Hej. Ako nič proti mame a proti presnosti odhadu. Ale neuveríš, lebo ja som blázon. A ja verím tomu, že proste veľa vecí v živote treba vyskúšať. Nie úplne všetko, ale proste keď máš taký ten feeling, že áno. Ja som napríklad istú dobu chodila na bicie. Ako to už som mala nejakých 25. A to keď som povedala napríklad mojej mame, tak ona už nevládze zo mňa niekedy, lebo proste, že a to na čo ti bude? Ja neviem proste, že pre ten pocit. A teraz mám inak, akože mám telefónne číslo na chlapíka, ktorý učí spev. No super, no a to je to. To som chcel povedať, že s tým spievaním, ty keby si chcela tak spievať, tak proste budeš spievať, ani sa nikomu nebudeš pýtať. No, tak to hej, v podstate spievať môžem, no. Chápeš? To je coming soon. O tom to je. Môžeš zostať na tomto pruhu. No, ľudia stále chcú zvolenie od niekoho a to není o tom. To je ako v tomto. To je ako s tým cvičením, vieš? Aha, to je autobus. Cvičím dobre, cvičím hentam, no tak jasné, že prvých x mesiacov, možno rokov nebudeš cvičiť technicky správne, hej, to je u každého. Ale buď to niekto chce cvičiť a bude, alebo ne. A to je ten rozdiel medzi tým, kto cvičí, alebo chce cvičiť a medzi tým, kto chce, neviem, nedaj Bože byť slávny. Hej, no slávny, to je také pekné slovo a hlavne na Slovensku je to také, sa to míňa účinku a hlavne fakt ľudia od toho čakajú strašné veci, ale... Dočkajú sa získaním profikarty alebo nejakého prestížneho titulu toho, že bude po nich vyžadovaná ešte väčšia zodpovednosť. A ešte väčšia kvalifikácia a ešte väčšia odbornosť a ešte väčšia úcta a rešpekt. Takže toto je odmenou podľa mňa za ten zisk, len oni si myslia, že už to všetko bude jednoduchšie. No práve ja keď som išla na... Je to, fakt. Ja keď som išla vlastne prvýkrát na majstrovstvá sveta, čo bolo fakt také, že wow, tak ako mala som taký, vieš, vnútorný stres, že urobím hanbu a že nebudem ani vo finále.
ale fakt, že väčší stres som mala potom, keď som išla na Európu už s tým titulom, že majsterka sveta, hej, lebo som mala pocit, že všetci sa na mňa pozerajú, všetci si ma obzerajú, všetci to riešia, že vieš, že také tie nejaké nedokonalosti, že vždy tam nejaké sú. Aj sa mi to stávalo, ako nebudem menovať, ale pozdravujem jedného trénera slovenského. Som bola na Mozolani Classic a to už bolo vlastne druhýkrát a stáli sme tam babi za sebou. Sme čakali, že vylezieme na pódiu a on tak na mňa pozerá, že ona ma takto si ma premerávala tak, aby som to asi videla. A potom na svoju zverenkyňu, že ty si oveľa lepšia. Vieš, a proste a takéto. Takže baba sa samozrejme nedostala ani do finále, ale to nevadí. Pointa bola, že on potreboval ma dať dole. Ako mne to v tej chvíli bolo jedno, ale vieš, ale toto presne, že ľudia potom majú už také, že si taký viacej v povedomí a už riešia, že Ježiš, ale veď nemá tie nohy až také do... Opiera sa o teba, každý pucuje si o teba, argumentuje, ale to je práve... rovno. To je práve to, do čoho ten človek musí dozrieť. A profikártu kvázi by mal získať ten, kto je totálne imúnny voči takýmto veciam, lebo ho to zabije. Aj keď si myslím, že keď je niekto taký citlivejší, tak vždy ťa to tak, vieš, aspoň trošku ťa to podľa mňa, vieš, keď ti niekto rieši, že a veď akože jak mohla byť ona majsterka sveta, že veď akože nemáš také toto a nemá až, vieš, že, ale tak to sú ľudia. Inak v golfe je to dobre spravené, ale tam je tým, že je jediná autorita v St. Andrew a tam vlastne PGA Pro, akože tréner, to znamená, vlastne v golfe môže trénovať len pro. V golfe môže trénovať len pro, ale zisk pro je, že ten človek po určitú, samozrejme je tam vzdelanie predpísané a hlavne musí po určitú dobu hrať určitý výkon štandardný, hej. Prepáč, no a teraz ja si odskočím, že túto... Musí hrať štandardný výkon. Ty si inak aj súťažil niekedy? Prvýkrát to je, presne som počítal nedávno, presne 25 rokov, čo som stál prvýkrát na pódiu ako junior a potom ešte rok na to. No potom keď som odišiel do Nemecka, tak tam som prestal cvičiť, lebo mal som ísť na 3 mesiace, tam ostal som tam 3 roky, hej, proste a ten život sa úplne pomenil a to bol možno aj problém, ale tak výhoda v nevýhode. No a potom som sa vrátil vlastne po operácii k cvičeniu z 35. Lebo som trebalo to dať dokupy a vtedy som, čím viac som do toho prenikal, tak som si uvedomil, že to chcem robiť na full time. Doprava? Že stres, panika. To je také, že tiež nie. A rovno. Človek mi nemuseli odoperovať kus tenkého čreva, aby som so sebou niečo začal robiť. V tom dobrom slova, ako skutočne robiť. Nie dramatizovať nejaký pseudoúspech, ale hľadať nejaké väčšie hodnoty. No ale ty si tiež niečo riešila, že? Pár rokov dozadu. No, 2,5 roku dozadu. 2,5? Alebo 2? 2 asi. No. A človeka to naučí takej, myslím si, že ešte také väčšej pokore k životu. A fakt taký ten pocit, čo teraz počuješ z každej strany, že byť pozitívny, užívať si život, každý deň žiť naplno, ale žiť ho tak naozaj, že naplno a tým teraz nemyslím, že ruka hore každý deň, ale možno tak viacej precítiť niektoré veci, ktoré sa ti predtým zdajú bežné a normálne a potom zrazu si povieš, že to nie je až také normálne, lebo si tu už nemusel byť, takže káva chutí inak napríklad, nie?
Fakt, ja proste milujem, no ja neviem prečo som taká namotaná na tú kávu, ale neviem, vždy si na to tak spomeniem, vieš, ráno, jak si robím kávu, tá vôňa kávy a teraz, jak už začína byť tak teplo, tak si sadnem na terasku a proste úplne sa tak chillujem a som šťastná, že ešte mi je dopriate tu byť. A čo sa zmenilo v tom tvojom prerode? Myslíš teraz v emočnom, alebo... Všeobecne. Všeobecne. Ľudia možno nevedia, že čo si riešila. No, ja som mala vlastne porážku, mozgový infarkt. No ale chvála Bohu som mala také šťastie v nešťastí, že sa to rýchlo diagnostikovalo. Takže v podstate nemám také viditeľné trvalé následky. Takže to som fakt, že mala strašné šťastie. No a čo sa zmenilo? Tak vieš, keď sa niečo takéto stane, tak zmení sa ti život proste. Začneš sa obklopovať dobrými ľuďmi, respektíve začneš selektovať a ako keby tak viacej preciťuješ už, že tento človek nie je vhodný do tvojho života alebo ti neprináša dobré veci. Ja nehovorím, že máš byť stále vystrelený ako Verička, lebo tak ako život nie je len o tom, ale myslím si, že o takom preciťovaní a tak si tak človek viacej váži veci a človek sa stane asi menej povrchnejší, že menej povrchný. A potom niekedy ti to tak príde až také smiešne, keď vieš, že som v kaviarni a počujem, vieš, o čom sa ľudia bavia, v podstate čo riešia. Povrchné šplechy, že? No, tak niekedy ti to príde až také, vieš, že naposledy som sedela v kaviarni a tie tri, ani nie, že dievčatá, to už boli ženy, také 30-tničky riešili, prisahám, doslova riešili ten film 50 odtieňov, ale normálne, aké by riešili atomovú proste fyziku, počujem ma, že no, a teraz, také príde ti to také smiešné, že áno, dobre. No ale napríklad sa zmenilo potom aj, akože aj v trénovanie, lebo ja som bola zvyknutá cvičiť s ťažkými váhami, nielen drepy, ale všetko. No a toto sa úplne zmenilo, lebo ako mne lekári zakázali, že cvičiť, že vôbec. Že vôbec. No ale tak ja som trošku v tomto taká tvrdohlava a ja nemôžem bez toho športu byť, ja to proste nedokážem. A tak som si našla také svoje cestičky a hlavne viem tak viacej počúvať svoje telo, viacej ako v minulosti, že viem už vtedy, že keď mi napríklad nie je až tak dobré, prestanem, alebo som zistila, že niektoré cviky proste nemôžem robiť a tak kombinujem také akože silové, ale tak silové v mojom ponímaní, hej, že tak maximálne taká 5-ka, 6-ka činka podľa toho, že v akom cviku, ale ako myslím si, že na takú udržiavačku je to v pohode, ja sa cítim teraz ako dobre vo svojom tele, možno ešte by som prijala pár kil navyše, ale tak zase súvisí s tou liečbou, že nie vždy mám úplne chuť jesť a potom zase mám chuť veľkú, čo je také smiešné. Tak zrazu taká typická žena. Taký nezvyk. No, lebo ja som bola kedy napríklad neriešila vôbec sladké, ako len po súťaži. Ja som vôbec nemala taký ten chtíč, jak niektoré, vieš, že teraz klientky, čo mám, že ježiš, že sladké. A vieš, ja viem, ja som skôr bola taká, že naslané, vieš, také blbostičky, čipsy a mäso. A tak to mi zostalo dodnes, ale teraz sa tam pridalo aj to sladké, že som nikdy nemala, vieš. A to znamená, že Pane Bože, asi predvčerom to bolo, že ja mám takú chuť na sladké, ale nemám doma nič, vieš, aby to nerobilo na plechu, tak som si robila proteínové palacinky a džabla som si na to, že má to arašidové maslo, sa presmiala. No, takže tak. Takže aj v tomto sa to zmenilo, aj v tom tak cvičení, samozrejme. A tak celkovo mám taký iný, myslím si, že nadhľad už nad niektorými vecami sa nepozastavujem a zase na niektorých veciach mi záleží tak viacej na vzťahoch a na rodine.
A myslím si, že to je také prirodzené, lebo keď aj človek sa potom tak, vieš, občas stretne s nejakými ľuďmi, aj či už v práci, alebo aj že medzi že kamarátmi, že ľudia, ktorí si prežijú nejaké takéto veci a treba, že musia fakt, že zabojovať o ten holý život, tak tí ľudia sú úplne inak nastavení, ako absolútne inak. Čo bikini fitness? Aký máš názor na súčasnú scénu? Lebo prebrali sme tvoje pretekanie alebo tvoju éru cvičenia a pretekania. Ako vidíš ty súčasné bikiny alebo ženské fitness všeobecne? No aký je môj názor? No. Už by som to tak povedal, vieš, že aby som sa z nikoho neurazila, ja chápem a je mi jasné, že tá bikini kategória je aj o celkovom tom ženskom vyžarovaní, o tej ženskej kráse, o tej symetrii, áno. Samozrejme, že tá bikini pretekárka teda by mala tak mať taký celkový balíček, aj tú prezentáciu a tak. Len v poslednom čase mám taký zvláštny dojem, že sa to proste uberá takou nejakou zvláštnou cestičkou, ktorá mne nie je úplne prirodzená. Tým nechcem nikoho uraziť, lebo proste každý má tú svoju cestu a svoj štýl prezentácie. Aj. Takže neviem, či ja by som to úplne mala hodnotiť. Je to jednoducho môj názor. Ja len mi príde smiešné a také fakt, že zvláštne a povrchné, keď dievčatá majú všetko už porobené od prsia to je najmenej, ale už vlastne všetko, aj tvár, pery, líca, vlasy, všetko. A že stále je to málo. Že stále možno vymýšľajú, že čo ešte by sa dalo zlepšiť. A potom prídu, že mám chcieť ísť na súťaž, ale vlastne ten kontakt s cvičením je tam tak strašne chabý a mizerný, že potom sa ti niekedy tak zastavuje rozum, že vlastne je to šport, že, alebo je to len neviem, niečo také, neviem. Samozrejme, tak jak nedá sa vždy hádzať všetko do jedného vreca a všetky, ako máme na Slovensku úžasné pretekárky. Ja napríklad si úplne fičím na Olivii, mne sa ona veľmi páči a tam to proste vidíš, že akú zmenu minule dala na, neviem, to je jedno, proste nejakú sociálnu sieť zavesila, že predá po a toto presne vidieť, že ona maká, že to telo je vyzreté, že no, tak týmto ju pozdravujem. A neviem, tak Olivia ma tak napadla, ale určite ako je veľa ako dobrých v mojich očiach, hej, tak si sa ma pýtal na môj názor, tak jasne, pre mňa je Olivia taký športovec aj tak aj telom, aj dušou a tak celkovo sa mi ona ako veľmi páči. No a no tak, takže tak nejak mám taký názor. A na kulturistiku? Ako vidíš ty kulturistiku ako žena? Nie ako rozhodca, alebo ako žena? Mužskú kulturistiku, alebo všetko okolo kultúry IFBB, povedzme, hej? Čo sa týka mužov. Keď sa pozrieš na to ako žena, ako nie ako rozhodca. Hej? Ako žena? Hej. Bola, kedy sa mi to páčilo, veľmi. A teraz mám taký pocit, že už je to niekedy také, všetko ako keby je také too much. OK. Akože kulturistika klasická. Alebo váhovka. No, úprimne ti poviem, ako žena, že neviem, či by som chcela mať doma kulturistu. OK. No, týmto by som to ukončila. Čo? Týmto by som to ukončila, že bodka. Nie, lebo napadajú ma všelijaké, vieš, veci, ktoré s tým súvisia ale nechcem do tohto vôbec akože ísť, takže asi tak, že nechcela by som mať doma kulturistu. Ale zase, vieš, zase úplný rozdiel, že medzi kulturistom a vlastne tými, čo je teraz taký ten, vieš, tá kategória, tá men's physique. No. Tak myslím si, že tak kulturisti tiež
možno, že majú takéto názory, vieš, na tých športovcov, lebo tak ako sa počúvaš, to vieš, že asi jak možno bola, kedy mali, neviem, body fitnessky na bikini fitnessky, hej, že však bikini, že by to ani necvičí, nemusí, takže... Na jednej strane ja to chápem z takového toho, že oni si museli odmakať oveľa viac, aby sa dostali vôbec na to pódium alebo na nejaké priečky. Na druhú stranu, oni boli tiež niekedy takí ešte horší, vieš. Takže mi sa páči, ako to Pišta hovorí, že akože nejak sa začať musí. Takže pokiaľ tak pretekáme už aj ako kvázi začiatočníci kulturisti, tak OK, len tam nie je problém v tom, ako kto vyzerá, hej. Tam je práve to mentálne nastavenie. Áno, veď práve, práve. To je to. Práve to. To jadro pudla, hej, že stále ľudia zamieňajú to fyzično, to povrchné s tou podstatou, hej, čo je za tým, čo je vo vnútri. No, presne. A presne toto je to, že ty si to úplne dobre pomenoval, že tam nejde o to, lebo vieš, že ja v podstate akože to je super, hej, že proste, že mladí ľudia alebo baví sa, ani to je jedno, že cvičia, hej. Ale tam už potom ide o to, že... aj tie kozy, aj tie vlasy, aj proste, ja neviem čo, ale tam ide tu o tú podstatu. Hej, tam ide presne o tú podstatu, že ako sa potom niektorí tí ľudia prezentujú a v podstate, neviem, však bola taká éra, však možno to aj pokračuje, neviem, že si babi začali dávať na Facebook, že meno a IFBB. A to bolo akože anekdotka, že proste akože príbeh z IFBB, vieš, že a potom sa spýtala tej baby, že inak vieš o tom, že vieš, čo znamená IFBB vôbec to skrátka, vieš, že kúka na teba jak tela na nové bráta, že najmä mal, však aj henta druhá to mala, však čo by som z toho ja nedala, vieš. A toto ti príde potom také, že toto, vieš. Ne to, že však dobre, nech cvičí, nech však každý máme nejaký iný pohľad na estetičnú krásu a tak. Len toto, že to sa ti vtedy tak zastaví svet, vieš, ak proste v nejakom filme, že zrazu, že sek a teraz všetci si tak zostanú a teraz ty iba tak pozeráš, že... No. Chcem sa povozil. No. Takže Karin už poznáte, to je Mia. Hej, no. Áno. Mia nemá rada kamery a Mia nechce byť slavná, jak my dvaja. Natočili sme, ako Karin začala, ako pretekala, jej názory na fitness, na dianie, čím si prešla. Takže pevne verím, že sa vám to páčilo. A Karin, chceš ešte niečo k tomu? Ja by som zaželala každému zdravie a aby sa ľudia vedeli tešiť aj z maličkosti, aby tú krásu a takú tú radosť našli aj v takých malých veciach. A choďte častejšie do prírody, to fakt pomáha. Super, ja len plne súhlasím. Aj ona. Aj Mia. Áno. A niekedy mám pocit, že ľudia si tým musia prejsť tým zlým, aby toto skutočne pochopili. Na jednej strane ich je mi ľúto, na druhej strane je dobre, že si neprežili nejaké veci. Treba život žiť. Majte sa pekne, buďme fit. Čaute. Čus.